Takže za detský folklórny súbor Malé Pilsko vám hrali a spievali. Tam je prvý. Agatka? Agatka, zakývaj. Emka. Julka. Adamko. Julka. Janka. Dneska nevidím vás. Tereska. Kamilka. Markus. Veronika. Julka. Adamko. Evka. Lili. Nika. Aj vedúca Vaneska Kureková. Za detský folklórny súbor Lutňanček vám hrali a spievali Klárka, Minka, Barborka, Eliáško, Kristínka, Johanka, Emka, Nelka, Mianka, Adamko, Klárka, Barborka, Tereska, Barborka, Anelka, aj vedúcov Zlatka Havláková. Veľké bravo! Za detskú folklórnu skupinu Pilsko máme pár helikoptérov a pár tanečníkov. Hral a spieval vám Rasťo, Martin, Kubo, Emka, Klárka, Veronika, Patrik. Za heligomky z Podpírska hrala a spievala Lenka, Zuzka, Timejka, Kikuša, Lucka, Miro, Ondrej, Braňo, aj vedúci Adam Barnáš. Za skupinku Sláčiky z Podpírska dneska hrali a spievali Natálka, Martinka, Kristínka, Evka, Marianka, Slavka, Vaneska, Viktorka, aj vedúca Nika Úradníková. Veľké bravo!